Dobrý deň, ahojte, je tu záver našej súťaže. Dnes vyžrebujem 7. posledného súťažiaceho, ktorý zapojil ŠPZ-ku do súťaže o jazdy 3F na Ferrari, Formule a Fare svojom, takže spúšťam teraz žrebovanie. Už poznáme aj dátum, kedy si naši výhercovia zajazdia na Slovakia Ringu, je to 7.5. na budúci týždeň. Počas trvania súťaže ste mali možnosť viackrát zapojiť do súťaže alebo teda pozvať svojich priateľov, známych, dokonca mali ste možnosť zapojiť aj viac ešpezetiek. Tým ste mohli získať viac lístkov a zvýšiť svoju šancu na výhru. Takže uvidíme, na koho sa dnes usmeje šťastie. Zatváram oči. Poznáme meno nášho posledného výhercu, je to pán Jozef Mašlej. ID výherného lístka je 2001751. Ešpezetku, ktorú pán Mašlej zapojil, je KE626IK. Srdečne pánovi Mašlejovi gratulujem. Gratulujem aj v mene týmu Autopoistenie našim ostatným výhercom. Teším sa na stretnutie s vami 7.5. v Orechovej Potvoni. A teším sa aj na vás pri ďalšej súťaži. Sledujte info o súťaži na www.autopoistenie.sk.